Co umíš hrát? Veľa vecí. Veľmi veľa vecí. Zahrajme něco, prosím. Zahrám vám niečo. Teraz idem vydávať novú pesničku. Môžem vám zahrať tú moju novú songu? Budete s tým v pohode? Jo. Why when we can't speak you get out of my sight? Why all these lines are heading to write? Baby, it's okay to say it. Well, it's okay to try. Why all these days torn us apart? We need to talk, but I don't know how to start. I don't know how to start. 'Cause baby, won't you drown me inside your arms? Won't you drown me inside your arms, yeah. Ty vole, no, máš hrozně dobrou angličtinu. Ďakujem. Ono totiž jako hrozně jako lidí třeba jako ze Slovenska nebo z Česka, oni neumí anglicky, ale zpívaš hrozně hezky. Ďakujem. Som rád, že sa vám to páčilo. Nějaké sociální sítě máš? Jako já bych ráda podpořila. Mám sociálne siete. Môžem vám poslať? Ešte mám takú otázočku, že ja teda z tohto robím aj content na sociálne siete. Boli by ste v pohode, keby to hodím na sociálne siete? Vašu reakciu? Hej? OK. Jo. Super. To som rád. Lebo teraz 15. bude vychádzať tá songa. No, tak jsem krásně, Super. ahoj. Ďakujem. Užívajte ešte večer. Čus.